Aj mne sa stáva, že poznám áriu, neviem z akej je opery. Stáva sa mi to málo, ale teda občas áno. A O mio bambino caro je vlastne teda z opery Triptych. Sú to tri teda jednoaktovky a to ten Puccini prečo urobil? Je to štandard? Poznáme to aj od niekoho iného? Áno, poznáme to vlastne Mascagni a Leon Cavallo, tiež taliansky skladatelia, urobili také, že Srdiacka čest a Komedianti a to sa tiež zvykne dávať spolu. Ale iba dve. Dve. Dobre, čiže toto je vlastne taká špecialita. A teda robíte všetky tri, každá je o niečom inom. Jedna trvá koľko? Hodinu? Hodinu. Čiže to je taký krátky príbeh. Áno. A toto O mio bambino caro je v ktorom? A môžem si kúpiť len lístky len na to? No, tak keď pôjdeš do baru a tie dve a pol hodiny si dáš vínko a potom prídeš iba na to, tak ten lístok ti bude platiť tak či tak. Ale za rovnaké peniaze. Okay, presne tak. Vydržím aj tie prvé dve. Ale nie, to je teraz veľmi nevhodné. Ale o čom sú napríklad, tie prvé dve sú, o čom je tá posledná, v ktorej je O mio bambino caro? Áno. Ja ťa, nechcem ťa už úplne potopiť, ale potom to je, má, prosím. Hej, lebo sa to stále, my si z toho robíme srandu, že O mio bambino, lebo bambino je dieťa po taliansky, mm-hmm. A toto je babino a to je ako keby otecko. Aha, ja som to zle prečítala. Ale to iba ako to na učesanie. A ešte to, aby som ťa teda ja teraz úplne nepotopila, je to aj syr. Áno. No. Aby si vedela. Vidíš, koľko vecí spätím do perov. Vymeníme. Výbor, ja sa teším. Ja som inak študovaná kulturologička, ale už pomerne dávno.